Cariu nebesný, utišiteľu duše istina, iže vesti sej i sja ispolňajaj sokrovište blahých i žizni podateľu, prídi i vseli sjavna, čistina od sjakija skverna i spasi blaže duši naša. Slava Otcu i Sonu i Sviatomu Duhu, prísno i vo veky vekov. Amiň. Hospody pomiluj, Hospody pomiluj, Hospody pomiluj. Molitvami Sviatého Otec našich, Hospody Isuse Christe, Bože náš, pomiluj nás. No, tak najprv čítanie od svätého Jana Kronštátskeho. Niektorí hovoria, že hlavou cirkvi je apoštol Peter. A hovoria to na základe slov, ktoré zle vysvetľujú zo svätého písma, že Kristus povedal: na tomto kameni vybudujem moju cirkev a brány pekelné ju nepremôžu. Prečo niektorí ľudia sťahujú tieto slova na apoštola Petra? Pretože Hospod Boh pred týmito slovami povedal Petrovi: ty si Peter. A za tým povedal: a na tomto kameni ja postavím moju cirkev. My tvrdíme, že pod slovami na tomto kameni Hospod Boh už myslí nie Petra, ale seba, Isusa Krista. Lebo kameňom viery a cirkvi v Svetom písme všade sa nazýva Kristus a nie nejaký iný človek. Apoštol Pavol, keď hovorí o kameni v púšti, o skale, z ktorej zázračným spôsobom vytiekla voda pre Židov, keď boli v púšti a nasytila ich smet, rozumie Isusa Krista. Aby sme ešte lepšie tieto slova vysvetlili, že na tomto kameni treba rozumieť Isusa Krista ako základ cirkvi, uvediem podobné miesto z Evanjelia podľa Jana. Isus Kristus hovorí Židom: zburajte tento kamenný chrám a ja ho za 3 dni postavím. Čo rozumel Hospod Boh pod chrámom? Myslel tým cirkev svojho tela, samého seba. Najprv hovoril o kamennom chráme: zburajte tento chrám. A hneď na to hovoril: a ja ho postavím za 3 dni. A už mal na mysli nie kamene, ale samého seba ako skalu, na ktorej stojí cirkev. Tak aj vo vyššie uvedených slovách rozumel Isus Christos nie Petra, o ktorom hovoril na začiatku, ale samého seba ako základ a základný kameň cirkvi. No, teraz prejdeme k životu dnešnej svätej. Okrem tých mučeníkov, o ktorých sme hovorili v cerkvi, je dneska ešte pamiatka takej dosť málo známej svätej v našom prostredí, a to Angeliny Srbskej. Angelina Srbska. Poznám aj jedného otca duchovného, ktorý svoju dceru nazval Angelina. No, má titul Blažená ja, Blažená Angelina Srbska. Aby sme lepšie si vedeli predstaviť a pochopiť, že o koho ide, začnem trošku zo širšia. Začnem z kráľovského rodu srbského Brankovičovcov. Srbi mali taký kráľovský rod Brankovičovcov. A ich kráľom Srbov bol Štefan Brankovič. V roku 1457 Turci začali okupovať Srbsko a obsadili Srbsko. I sa stalo súčasťou Osmanskej ríše a Turci jednoducho vládli v Srbsku. Stredný syn
kráľa Štefana Brankoviča sa tiež volal Štefan a bol veľmi zbožným a veriacím človekom. Žil kresťansky a veľmi dobre poznal Sväté písmo. So svojou sestrou Marou, ktorá bola na silu vydatá za tureckého sultána Murata II., sa Štefan, syn toho Štefana Brankoviča, vydal do Srbska, aby tá jeho sestra nebola sama. Ona tam nechcela ísť, ona bola vydatá na silu, pretože Turci okupovali Srbsko a Srbi už nemohli im odporovať, pretože boli vojensky silnejší. Tak aby nebola tá Mara sama, tak Štefan išiel s ňou do Turecka. Tam bol nakoniec oslepený aj spolu so svojím bratom. Ho oslepili, mu zničili oči. Štefan tam istý čas prebýval. Myslel si, že pokojnou cestou niečo sa mu podarí dosiahnuť, ako taký mier medzi Srbmi a Turkami, ale sa mu to nepodarilo. A keď sa dozvedel, že Turci nemilosrdne vypalili Miloševský monastier pravoslavný v Srbsku, vrátil sa naspäť do Srbska a hoci bol slepý, začal viesť srbský národ, aby sa oslobodil. K takému boju oslobodzovaciemu ho viedol. V roku 1458 to bolo. Stal sa kráľom a oženil sa s Angelinou, dcerou albanského kniežaťa Georgia. Tak sa dostávame k tej Angeline, že by sme to vedeli si predstaviť, kde patrí vlastne v tej histórii. Čiže ten Štefan, syn Štefana Brankoviča, sa oženil s dcerou albanského kniežaťa Georgia, ktorá sa volala Angelina. Vtedy začali sa mu veľmi silno Turci vyhrážať, no a Štefan sa snažil Srbov viesť ku nezávislosti, ale keď videl, že je to nemožné, že sa nedá nič urobiť, že sa nedá oslobodiť, tak spolu so svojimi troma deťmi odišli do Albánska, vlastne k rodičom Angeliny. Tam boli akoby v azile. Potom, keď už aj v Albánsku na nich utočili a sa im vyhražali smrťou Turci, tak odišli do Talianska, kde Štefan zomrel. Mali spolu deti, tri, z ktorých boli dvaja synovia, Maxim a Jan. Ostatky Štefana, Angelinho muža, Angelina preniesla do Srbska, do oblasti, ktorá sa volá Kupinovo, a tieto ostatky boli nerozložené, zostali zachované celé, dokonca voňali. Čiže mali dve deti, po nich zostali, Maxim a Jan. Ich syn Jan sa stal kráľom srbským, nasledovníkom Štefana, a Maxim sa stal arcibiskupom valašským a rumunským. Joan, ten kráľ srbský, dal vybudovať známy srbský monastier Krušedov, kde dodneska spočívajú mošti Angeliny, Štefana a Jana. I tam sú uložené ostatky tej vlastne kráľovskej rodiny. Angelina ešte istý čas žila, zaoberala sa modlitbou, dobročinnosťou a budovaním chramov. Po celom Srbsku sa snažila využiť ten svoj zvyšok majetku na budovanie chramu. Národ ju za to začal volať Mať Angelina, ako Matka Angelina. Čiže tak zostala zapísaná v pamäti, v histórii srbského národa ako mamka. Si ju takto vážili a taký titul jej dali. No. Poučenie z tohto príbehu je také, že hoci by človek akékoľvek službe bol,
či, jak sme dneska počuli o tých babkách na ostrove Páfos, v dedine, ktorá mala spolu 25 ľudí. Vladyka písal, že ani na mape možno nebude tá dedina. A dokážu tieto babky byť, a nie sú to až také staré, hovoril okolo 60 rokov, mohli mať tie dve, o ktorých rozprával. A dokážu vidieť nestvorené energie Božie a voňať, už zažíva nebeskou vôňou, tak svätí môžu byť aj králi, aj všetko možné. Všetko závisí od toho, ako má človek vieru. Čiže, či je chudobný alebo bohatý, na tom nezáleží. Záleží na tom, že či človek žije s Bohom alebo nie. A tí svätí, ktorých máme uctievaných v cirkvi, sú z rôznych sociálnych pomerov, ale všetci sa preto zapísali do pamäti cirkvi ako svätí, lebo mali silnú modlitbu a Boh bol u nich na prvom mieste. Takže tak aj my, nech by sme v akomkoľvek zamestnaní pracovali a žili, môžeme Boha nasledovať a stať sa pre iných duchovnou posilou. No, teraz prejdeme na príbeh pre deti a to bude pokračovanie knihy o starcovi Paisiovi. Tá kniha vyzerá takto. Rozprávania starca Paisia pre deti. Kde nájsť Boha? Často starec Paisi hovoril. Alebo ešte taký úvod k tomu. Znova naspäť pri starcovi. Nám sa tak zapáčilo posledný krát u svätého Paisia, že sme znova prišli k nemu a zaklopali sme na dosku, ktorá sa volá Talando po grécky, alebo Rusi volajú Bilo, aby nás počul. Bilo to je taký drevené kladivko, ktorým sa klope po doske. S rúbsakom a paličkou v rukách sme prišli k starcovi Paisiovi, hoci sme boli veľmi unavení. Ešte sme boli iba pri dverách, pri bráne a už v duši kvitla radosť. Tá radosť, ktorá býva iba spolu s Bohom alebo Božími ľuďmi. Znovu sme sa posadili pri obľúbenej kelii starca na pníkoch a jedli lukumy, taká sladkosť na posilnenie. A počúvali sme rozprávanie starca Paisia. Kde nájsť Boha? Tak. Často starec Paisi hovoril, snažte sa Boha uvidieť vo všetkom. Kto naučil slávikov tak prekrásne spievať? Kto tak premúdro zariadil, stvoril všetko okolo nás? Videl si už kvety? Ak si ich videl, uvidel si Boha, lebo je to jeho stvorenie, jeho dielo, jeho rúk. Uvidel si aj prasa? Nediv sa, aj to je dielo Božích rúk. Pozri sa pozorne, ako stvoril Boh prasa. Dal jej taký rýpak, aby ľahko mohla hryť zem a nachádzať si jedlo v hline. Má taký nos, že mu nepoškodia ani črepiny skla, ani nič iné ostré, ani ostré kamene, ktoré sa nachádzajú v blate. Hoci kde by si sa obrátil, vo všetkom uvidíš premúdrosť Božiu. Pozri sa na kohúta. On stojí na jednej nôžke, keď začne kikiríkať a kričí. Kikiriki, prešli 3 hodiny. Potom on stane na druhú nôžku a znovu kričí. Kikiriki, on je ako živý budík.
kikiríka každé 3 hodiny, hoci nemá baterky. A netreba ho ani nakrúcať. Vidíš, všetko môže zväčšiť, rozmnožiť našu vieru. Aj kvety, aj husenica, aj hviezdy, aj blesky, všetko, čo vidíme okolo seba v prírode. Nech nás pozdvihuje k nebu. No, to boli slova starca Paisia. Teraz nakoniec ešte úryvok z Utrene. Jorko, začni. Ještia molitia od Boho chráni my strani našej. Dobre. Ešte molím sa, o Boho chráni mi strani našej. Ešte znamená čo? Ešte opäť znovu sa modlíme. O strani našej. Strana je čo? Nie? Krajina, naša krajina, naša zem. Čiže sa modlíme za našu krajinu. Boho chráni mu ju. O Boho chráni mi strani našej. Bohom chránená, áno. O našej krajine, ktorú chráni Boh. No a teraz ďalej, Jevka, čítaj. Vlasti i vojnstvia. O vlasti. Čo sú to vlasti? Vládcovia, alebo? Vláda. Hej, čiže vláda, vládcovia, tí, ktorí riadia krajinu, spravujú. A je úplne jedno už, ako sa volajú. Kedysi sa volali kniežatá, králi, cári, dneska sa volajú prezidenti, premiéri a neviem čo, to je jedno. Jednoducho sa modlíme za ľudí, ktorí vládnu v tomto, v tejto krajine. I vo, ešte ďalej. I vojinstvie. A vojinstvo je čo? Vojsko. Sa modlíme aj za vojsko, aby neútočilo, ale obraňovalo národ, hlavne slabých ženy a deti. No, teraz ideme ďalej. Bejka, čítaj. Ešte môžem sa za vsiu bratiu i za vsia kristiana. Dobre. Ešte sa modlíme za vsiu bratiu. Čo je to bratia? Bratstvo. Čiže sa modlíme za celé bratstvo, za všetkých bratov. Tu sa má na mysli aj sestry, samozrejme. Hej. Bratstvo, to sú muži aj ženy spolu dokopy, čiže za vsiu bratiu znamená za všetkých veriacich v chráme. Podobne, aj keď v odpuste sa hovorí, že o na konci Bohootec Joakima i Anny. Hej, že to sú rodičia, mama aj otec, ale nebude sa tam hovoriť o Bohomatý otec, ale o Bohootec, to znamená, že rodičov. Hej, bohorodičkyných rodičov Joakima a Anny sa modlíme a sú nazvaní Bohootcovia. Čiže to je, pod tým sa myslí rodičov aj muža, aj ženu, aj mamu, aj otca. No a ešte, keď sa modlíme v modlitbách za usobších, takých v modlitebníku, čo sú modlitby za zosnulých, sa nezľaknite, keď je tam napísané, že o roditeľech našich a rodičia ešte žijú, lebo pod slovom roditeľ sa rozumia všetci predkovia, nielen mama s otcom, ale aj baba s dedom, aj pradedo s prababkou a tak ďalej. I za vsia christiano, to znamená za všetkých christianov, dobre, kresťanov. No, na konci je vozhlas. Čo znamená vozhlas v preklade, čo myslíte? Zvolanie, áno. Čiže kňaz zvolá, jako milostiv i človíko ľúbec Boh jesi. Hej, lebo si milostivý a ľudomilný Boh a tebe slavu vzdávame a tak ďalej. Tebi slavu osilaje, mocu i synu a tak. No, a potom je ľudie, vidíte ľudie, čiže ľudia rozprávajú. No a prečíta Anička. No skúste preložiť. Imenem Hospodním blahoslovi oče. Áno.
menom Hospodinovým alebo v mene Hospodinovom požehnaj nám Otče. To znamená, že veriaci ľudia prosia kňaza, aby ich požehnal, ale menom Božím. Hej, čiže kňaz nežehna svojím menom, ale menom Božím. Preto požehnanie v chráme, ktoré sa deje prostredníctvom kňaza, treba rozumieť ako požehnanie Božie. Hej, to je Boh žehná cez kňaza ľudí a tak sa treba k tomu aj správať s veľkou úctou. A keď kňaz žehná, či už je to mirvsim, alebo nejaké iné požehnanie, vždycky treba sa postaviť a ukloniť. Lebo sa kláňame Bohu a nie kňazovi. No a na to, na tú prosbu, menom Božím blahoslovi Otče, siaščeník odpoveda slovami. Maria, skús začať. Dobre, začína ten vozhlas slovami Slava siati i jedinosušni i životvoriaštej i nerazdielni trojci. Tu není celý vozhlas napísaný, ale ho dobre poznáte, takže poďme si tie štyri privlastky preložiť. Ide o Svetu Trojicu, hej, nech bude oslavená Sveta Trojica, ktorá je sviata, to je asi jasné, hej, sveta. Jedinosušna, čo znamená? Jednobytná, to znamená, že Otec, Syn aj Svätý Duch, to je jeden Boh. Čiže to nie sú traja bohovia, ale jeden Boh. Hej. Že jedinou sušná znamená, že Otec, Syn aj Svätý Duch, to je jeden jediný Boh. Hej. Áno, naše nie je jediná osoba, osoby sú tri, ale jeden Boh je to. A my, kresťanstvo je monoteistické náboženstvo. My sa kladáme jednému jedinomu Bohu, hej, ktorý je v troch osobách, Otcovi, Synovi aj Svätom Duchu. Čiže Sviatý jedinou sušní, Životvoriacej alebo životvornej, životodárnej, môže aj tak, trojici a nerozdielnej, to znamená nerozdeliteľnej, nerozlučnej. Čiže nemôžeme ju podeliť na troch bohov. Je to je jednobytná a nerozdeliteľná, to je jeden jediný nerozdeliteľný boh. Áno, Ľubo? Tak. Dobre, Ľubo, máš pravdu. To je jeden jediný Boh v troch osobách. Dobre, molitva na ikone máme svätého Minasa, ktorého dneska tiež pamiatka. Dostojno jest Jakovo istinu blažiti ťa Bohorodicu, prísno blaženuju i prene poročnuju i mater Boha našeho. Šuju Heruvim i slavnišuju besravnenija Serafim, bez istlinija Boha slova ročuju, sušuju Bohorodicu ťa veličajem. Slava Otcu i Synu i Svätomu Duhu, prísno i vo viky vikov. Amiň. Hospody pomiluj, Hospody pomiluj, Hospody pomiluj. Molitvami Svätého Otec našich, Hospody Isuse Christe, Bože náš, pomiluj nás. Na slavu Božu.